Čaute, vítajte v novom videu a v tomto videu zase otvorím ďalší balík kudlových kariet a tentoraz to bude top class. Je veľké balenie a ja idem rýchlo na to, nebudem to zdržovať, to je prvýkrát, čo mám také top classy. Vám to zase neprestrihnem kartu. To na rýchlo ukážem. Vlastne ide otvoriť trošku otvorené. A už som vyzeral Lewandowského. No. Prvá karta. Budem asi takto ukázať nejako. Nice. To je tiež dobrá karta. Potom ďalej tu máme Magic Mix. Max Power. To Rodrigo yes. Pedri. Nice. Yes, ďalší Jamal. Magic Mix. To je mega. Potom tu je Ferran Torres, tiež nice. Samé nejaké dobré karty. Ja neviem, či to má byť predná strana, alebo toto. Od toho som si tam už nezbieral. Nice, Kyle Walker. De Jong. Ďalší Ferran Torres. Eder Militao, to nepoznám, ale dobre. To je z Real Madrid, takže do zbierky Realu. Martinez. A ešte nakoniec Lewandowski. Tak, to mám také kratšie video. A vlastne v ďalších videách otvorím ešte ďalšie, máš také 365 veľký. A ešte na short nejaké tomaččaka alebo také nejaké. A to je z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, tak dajte like a nezabudnite odber. Čaute.